Čau, starý, čau. Na čo fičíš? Na Elane. Ty si predsa ona, čo ma drží nad vodou. No, dobrá. Ale na čo fičí? Na bicykli. Snažme sa chodiť čo najviac pešo alebo na bicykli. Pomôžeme nielen svojmu zdraviu. Každý môže pomôcť. Stop benzínu. Čau, jak sa máš? Dobre. Na čo ti jazdí auto? Na to si. Prejdť na elektromobil, je to rýchlejšie, bože krát za prírodu. Ja nemám ísť teraz. Nie teraz? Áno. Nová éra elektromobilov. No, napísal. Na Helena. Oj, to je ťažké, daj. Tu máš mliečko, daj do chladničky. A ešte salámku, masielko. Tuto máš rošteky. A tuto už nepotrebujeme, to už je staré. Idem si ale teraz deň. A bude chodím von. To je jedno. Je to moja zem. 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 Je to moja zem, je to moja zem. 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 Je to moja zem, ale aj tvoja.